Tak, hezký den, dámy a pánové. Mé jméno je Jaroslav Brichta. Doufám, že nás slyšíte a vidíte. Vítám vás u dnešního dalšího webináře na téma povídání o trzích. Společně se mnou tady je i Tomáš Vranka a Lukáš Lipovský. A máme tady taky nového člena ze Slovenska, to je Stano Viktorín. Takže kluci, všechny vás zdravím. Díky, čaute. Pozdravujem všetkých. Pozdravujem taktiež všetkých. Já se jenom dívám, jestli je všechno v pohodě, vypadá to, že asi všechno funguje. Tak jo, tak jak začneme? No, začneme asi tak, že včera jsme měli FED, tak se od toho odpíchneme a vidíme, kam nás to potom dovede. Tak poprosím Lukáše, jestli bys nám jenom tak v rychlosti mohl shrnout, co se vlastně včera na tom FEDu upeklo, co to případně znamená pro finanční trhy. Tak v podstate FED včera neurobil nejaké výraznejšie zmeny v rámci monetárnej politiky. Sadzby ostali nezmenené, taktiež aj objem kvantitatívneho uvoľňovania ostal nezmenený. V podstate FED zverejnil nové makroekonomické prognózy, ktoré boli pre rok 2020 mierne lepšie v porovnaní s júnovými prognozami, najmä čo sa týka teda výhľadov nezamestnanosti a rastu HDP, alebo lepšie povedané teda poklesu, keďže v júni sa očakával pokles HDP o 6,5%, teraz očakávajú pokles o 3,7%, avšak v rámci ďalších rokov, teda do roku 2023, sa oproti júnovým prognozám očakáva pomalšie hospodárske oživenie, s čím vlastne aj korešponduje v podstate súčasné monetárne nastavenie Fedu, nakoľko väčšina guvernérov sa zhodla na tom, teda, že úrokové sadzby budú musieť byť pravdepodobne na nulových úrovniach do roku 2023 na to, aby sa podporilo hospodárske oživenie. Taktiež aj Pavel zmienil počas svojho príhovoru to, že hospodárske oživenie sa pravdepodobne nezaobíde bez dodatočných fiškálnych stimulov. Ale čo bolo najzaujímavejšie, tak bola vlastne zmena inflačného cieľa, ktorú už vlastne avizoval šéf Fedu Jerome Powell počas sympózia v Jackson Hole. A teda FED vlastne už nebude cieľovať infláciu na úrovni 2%, ale bude cieľovať priemernú infláciu na úrovni 2%. To znamená, že uvoľnená monetárna politika môže teda byť v platnosti dlhší čas a teda FED istý čas bude aj tolerovať aj infláciu nad úrovňou 2%. No a to vlastne, čo sa týka trhov, tak z môjho pohľadu teda to vytvára pomerne pozitívny priestor pre do budúcna teda pre rast drahých kovov. OK. V podstatě se asi dá říct, že vlastně centrální banky v čele teda s Fedem vysílají nadále docela jasný signál, prostě, že všechno zůstává tak, jak je, a že ty sazby dlouho neporostou. Když se podíváme na ten dot chart, který zveřejnili, tak jsem se teďka na to díval, vlastně, že oni na tom posledním zasedání, které teda bylo v červnu, jo, v červnu, tak dali ten dočát jenom do roku 2022 a teďka máme teda nový do roku 2023 už a v podstatě pořád jsme na nule. Máme tam pár lidí teda, kteří jsou optimističtí s tím, že asi ty sazby jako možná zvýší během těch nadcházejících let třeba o nějakých 1/4 až 0,5%, ale to je tak asi všechno. To vlastně ten FED ty nadále signalizuje, že všechno zůstává při starém. Jak říkal Lukáš, od té doby, co jsme se neslyšeli, kluci, tak došlo k docela jako jedné velké změně u Fedu a to je ta, že prostě oni jsou ochotni tolerovat vyšší inflaci delší dobu. Takže všechno zůstává víceméně při starém, centrální banky to všechno dál drží nad vodou a zdá se, že těm trhům to pomáhá. No. Kdy jsme měli poslední webinář spolu? Před měsícem zhruba? Podľa mňa je dávnejšie, už to jo? Bude 5 alebo 6 týždňov. Ja som dneska nad tým rozmýšľal, že to bolo ešte niekedy začiatkom toho minulého mesiaca, takže už to bolo podľa mňa dosť dávno. Takže v podstate sa dá říct, že pred tady tým letým rústem, na ktorý potom prišla tá korekcia, že jo? Bola v polovine. No, že plus minus na rovnakých úrovniach, jo. Podľa mňa sme, keď sme sa bavili naposledy. Máme za sebou teda korekci, no. Tak korekce byla o nejakých, ja neviem kolik, koľko to spadlo. 6%, 7%. A Nasdaq nejakých 10. Jo,
Trošku se vyvětraly ty techy, ty trochu vyklesaly, ale jako asi se nemůžeme bavit o tom, že by došlo k nějaké velké změně, co? Asi nie, asi žiadne nejaké veľké zmeny na tom trhu. Keď pozrieš jednotlivé akcie mimo tých techov, tak viac menej sa to hýbe do strany, nejaké tie klasické akcie, takže tiež mám dojem, že je to v takom nejakom vyčkávacom režime, alebo ako by som to nazval. Ja v princípe súhlasím s vami, akože nie sú tu nejaké ani zmeny, čo sa týka monetárnych politik nejaké, ani de facto ukazovateľ makroekonomických proste nejaké to... Niektoré ukazovatele sú lepšie, iné sú horšie. Napríklad teraz sme videli z eurozóny, inflácia sa prvýkrát po 4 rokoch dostala do záporu, ale viac menej akože to ten aktuálny trend nejak akože nemení. Keď sme prešli ukazovať... Aha, prepáč. No, že tie trhy proste rastú na pozadí tých stimulov fiškálno-monetárnych a to vlastne nedá sa očakávať, že by to malo skončiť v najbližšej dobe. Mne ešte napadlo, že keď si hovoril o tých nejakých ukazovateľoch, že niektoré sú lepšie, niektoré sú horšie, zhruba tie 2 týždne dozadu sme tu mali tie NFPčka, pozerali ste sa na to aj nejak tak podrobnejšie, lebo ako tam bol dosť veľký skok, že ako keby veľa ľudí si opätovne našlo prácu, ale ja som to v podstate potom ako keby rozmenil na drobné, ja som to bližšie pozeral túto cez Bloomberg a našiel som takú nejakú informáciu, že v podstate pribúdali primárne ako miesta pracovné, ktoré sú nejaké dočasné, brigádne a podobne, a nejaké také tie, že na part-time, že tam sa ďalej prepúšťalo. Neviem, že či ste to videli. Ono, aj keď hodíš, neviem, kto je teraz na tom Bloombergu, alebo neviem, že či tam, môžem tam skočiť na chvíľku? Ešte keď ja môžem doplniť, tak aj to, že vlastne mnoho ľudí je evidovaných ešte ako zamestnaných, ale reálne ako, že už nepracujú. Takže aj to trošku skresľuje tie výsledky, čo sa týka trhu práce z USA. Lebo toto v podstate, ja som to videl niekde na nete, to je, myslím, LPLS, toto sú tí permanent job losers. To si ale určite nepamatuješ. Také, počkaj, pozrieme na to. Áno, a toto bolo v podstate, keď si to porovnal ako keby s nejakým tým, s tou celkovou zamestnanosťou. Počkaj. Co to je za... Tak to bolo. Počkaj, hneď budeš mať aj legendu k tomu. Počkaj, dáme to takto. No a v podstate toto, ten modrý graf, to určite poznáš, alebo dáme to takto, neviem, za posledných plus minus tých 5 rokov. Toto je v podstate teraz ako keby tá nezamestnanosť, nejaký index, čo to trackuje, a toto bol v podstate ten, ako keby teraz, čo sa vytvorili tie nové pracovné miesta. Hej, to je tá nejaká celková v Amerike, tá nezamestnanosť, kde sa rátajú aj nejaké tie všelijaké dočasné úväzky a proste sezónne veci a podobne. Ale toto druhé, to sú tí ako keby losers v rámci tých normálnych nejakých pracovných kontraktov. To znamená, tam predpokladám, že sú to ako ľudia, ktorí boli normálne zamestnaní. A to bolo celkom zaujímavé, že keď vyšli tie NFPčka, jednoducho to... Počkaj, neviem, že... Tak toto bude asi lepšie vidieť. Že v podstate ako keby tá nezamestnanosť, čo nám vyskočila v tom marci a v apríli, v podstate pomaličky klesá tie mesiace, ale takí tí ľudia, ktorí majú tie trvalé pracovné úväzky, tak tam sa ako keby ďalej prepúšťa. Hej, že jednoducho tá Amerika podľa mňa je trošičku špecifická v tom, že ona vykazuje tú zamestnanosť ako keby pre všetkých dokopy, že pre brigádnikov, normálne zamestnaných a podobne. A jednoducho, že na jednu stranu ako môže to byť trošku také skreslené, hej, že nám padá tá nezamestnanosť, ale na druhú stranu, že dostávali opäť výpovede, ako keby tí ľudia, ktorí normálne sú zamestnaní. A to v podstate, nechcem povedať, že mám nejakú takú teóriu k tomu, ale to mi napadlo, že či naozaj je to až také zlé, že tí reálne zamestnaní ľudia takto prichádzajú o prácu, alebo že či to nemôže byť napríklad tým, že teraz, keď je korona, že aj tie firmy nejakým spôsobom, že prechádzajú alebo preorientovávajú tých ľudí, tých zamestnancov na nejaké viac flexi úväzky, hej, na nejakých kontraktorov pri tej práci z domu a podobne. Že teoreticky podľa mňa aj takýto nejaký faktor to môže byť. Ako myslím si, že určite, hej, však keď firma nechce prísť o zamestnancov a nemôže si ich dovoliť platiť, tak čo môže urobiť, tak aspoň to, že ich proste dá na nejaké čiastočné úväzky. Ako určite isté percento týchto ľudí tam je. No, takže to len akože mi napadlo, ako si hovoril, že tie dáta niektoré lepšie, niektoré horšie, že som bol prekvapený z tých pozitívnych NFPčiek minulý týždeň, ale ako človek je trošku bližšie sa na to pozrie, no tak ako nemusí to byť úplne také úžasné, ako to vyzerá na prvý pohľad. Takže to len taká malá odbočka. Jako zdá sa to pořád byť takový ten jobless recovery, jak sa to mluví. Každopádne ty trhy to zase nejak úplne jako neznervozňuje, no. Já jsem dneska dostal zajímavý dotaz na tom ranním komentáři, co dělám, jo, že
Teďka vlastně, jestli se všimli třeba Aerolinky a ty další společnosti, které jsou jako dost jako covid akcie, tak začínají růst v podstatě, jo, bez nějakého úplně nového stimulu, jo, což jako, jak si to vysvětlit prostě, jo, že teďka třeba, teďka ty techy se zastavily, ale v podstatě některé ty další covid akcie, které byly trošku pod tlakem, teď najednou jako trochu jako získávají nějaké povzbuzení prostě od těch trhů, přestože jako fundamentálně se zase až tak moc nemění, jo, a mě napadlo, jestli třeba právě, jak teďka třeba nedochází k tomu, že se ty prachy přelévají z těch super populárních a už relativně drahých věcí právě třeba do těch jako rizikovějších segmentů, kde v podstatě žádné velké oživení pořád není. Jo? Ty aerolinky pořád jsou, já nevím, na 40% prostě toho, co létá v Americe. Jako zatím to nevypadá, že by ten trh se měl nějak jako dramaticky zlepšit, ale prostě najednou ty valuace i tady v těchto těch odvětvích, přestože prostě zatím není vůbec nic jisté, tak začínají růst, jo. Takže možná pořád nějaká kombinace optimismu plus toho, že ten trh jako je pořád masivně podporovaný a ty indexy se drží, jo. Mm-hmm, ale k tomu si je našel nějaké věci, či to je skôr tiež taká teoria, že čo si myslíš? To je moje teoria, s tím jsem přišel dnes ráno, po ránu, když jsem ten dotaz viděl. Takže keď to potom někde najdem napísané, že je to tak, tak můžem povedať, že jsem poznal člověka, který to prvý povedal. My to pošli, prostě ten odkaz, ať mám tu svoji teorii čím podložit, jo. Dobre, no, tak keď sme sa ešte bavili, že čo sa zmenilo od toho posledného nejakého povídania, čo sme mali, tak ja by som tam šupol tento obrázok. Tu keď dáme zoradiť v podstate tie krajiny podľa toho, že koľko nových prípadov sa tam vyskytlo, tak môžeme vidieť, že sa nám tu udiala zmena v tomto rankingu a že najviac prípadov nových už nepribúda v USA. Možno aj preto tie trhy sa trošičku nejako upokojili. Neviem, dobre si pamätám, že tam na tom vrchole to bolo pomaly aj 70 tisíc denne? Tak nějak, no. No a tam je taký dlhodobý trend, ktorý klesá. A na prvé miesto sa nám dostáva India, ktorá s tou koronou asi v konečnom dôsledku bude zasiahnutá úplne brutálne, pretože je pomaly 100 tisíc prípadov denne s tým, že sa testuje. Tuto to je vidno, že počet testov na milión obyvateľov, že naozaj tie čísla sú veľmi nízke, tak asi nám to epicentrum prechádza do tej Indie. Možno aj preto tie trhy už to až tak neriešia, že jednoducho tá Amerika je na dobrej ceste a zatiaľ to nevyzerá, že by sa to tam malo znova nejako rozmáhať. Jo, to je mazec, myslím si, že fakt těch testů je tam tak málo a... No. No. A každopádně je vidět, že Indie nikoho nezajímá. jako je to tak prostě. Ať je globalizace, prostě ty trhy jako nejvíc řeší Ameriku, Evropu a možná Čínu a tecit, jo. Samozřejmě otázka je, jako, pokud se to tam bude zhoršovat nějak úplně dramaticky, jestli to nějaký dopad bude mít, ale zjevně prostě ta teď někdo moc neřeší, jo. Klíčové jsou Spojené státy. Určitě, no. Tam bude vakcina, jak říkal Trump už příští měsíc, takže problém slov. To jste zachytili, jo. No bodaj by to tak bylo, no. To by ty trhy asi potřebovali, že? Aby se tak trošku upokojili dlouhodobější. To jste zachytili, ne? No? Ja som zachytil zase vyjadrenie od generálneho riaditeľa spoločnosti Pfizer, ktorý vravel, že vakcína by mala byť dostupná ľuďom už koncom roka, tak to je niečo podobné asi. Aby to nebolo také, jak u Maska, vieš, že spravíme akože dobré baterky, spravíme to a to a 15 rokov sa to posúva. Aby to nedopadlo rovnako. No, jako v Americe to Trump strašne chce tlačiť už pred těma volbama, ale tam jako to úplně zatím nevypadá, no, takže ale zjevně těch 40 tisíc jako denně, pokud by bylo i nadále, tak to asi nějak jako zvládají, prostě jo, jako ty tady jsou schopni se s tím poprát, tam by byl asi problém, kdyby to začalo nějak jako výrazně narůstat. Ono, podle mě, když to prerátaš, tak už aj vy v Česku máte jako keby vyjadře na ten počet obyvatelů. Jo, nějakých 15, 17, takové. Už se to asi reálně uklidňuje. Jo. No. Dneska jste mali tuším 2200. Nekecej, fakt, jo. Mají 2200, 10 milionů lidí, v Americe je 300 milionů, takže to máš krát 30, to je vlastně nějakých 60 tisíc přepočtů na Americe. 60, 70. No, takže pozor na nás, jo, epicentrum střední Evropy. Slušné, no. Jo. No, tak. Dobre, ešte, ja som tu mal ešte jednu vec napísanú, že čo som chcel spomenúť od toho posledného povídania o trzích, určite ste zachytili mnohí, aj čo nás počúvate, alebo nejako sledujete, že máme tu prvú dvojbiliónovú, dobre hovorím, že, lebo vždy som zmetený z tých prekladov, dvojbiliónovú, po anglicky je to dvojtriliónovú spoločnosť, ktorou sa stal Apple.
Takže tiež celkom zaujímavý taký milník. Ja som inak z toho Apple niečo odpredával a tiež som sa snažil to nejako akože dať do kontextu, že koľko sú to tie 2 bilióny, že aká to je veľká suma, lebo to je proste 2000 miliard, hej, to je ako niečo neskutočné. A len tak zo srandy som pozeral, že koľko, že aké veľké sú jednotlivé akciové trhy v jednotlivých krajinách. Môžem to aj takto na väčšie dať, že nesekne sa nám to alebo čo? Jasné. No, toto je vývoj ako keby nejakej tej kapitalizácie alebo veľkosti nemeckého akciového trhu ako celku. A ja som to len tak ako skúsil zo srandy takto porovnávať s jednotlivými... Počkaj, že či to nájde, myslím, že toto bolo ono, s jednotlivými tými akciovými trhmi a dopatral som sa k tomu, že v podstate ten Apple, hej, ako pred tým, pred tou nejakou korekciou, že bol skoro už tak veľký, hej, jedna firma americká ako celý napríklad nemecký akciový trh, alebo francúzsky akciový trh, alebo dokonca ešte som tam skúsil hodiť aj tuším United Kingdom. To je celý trh, neberom ten index? To by mal byť celý trh. Fakt, aj tu to máš niekde Bloomberg Germany Exchange Market Cap. Takže vidíš, a tu to máš Britániu, ako tá tiež celkom dosť prepadla, ako jasné, že teraz sa to zase vzdialilo, ako sme mali korekciu. Ale ako aj tak mi to príde neskutočné, že jedna firma, hej, veľká ako akciový trh Nemecka, čo je, ja neviem, koľka tá štvrtá najväčšia ekonomika na svete. Mm-hmm. No, že k tomuto nejaký komentár, čo na to hovoríte, tak na ten Apple, že... Tak diví, že Európa neroste, že jo? Bez techov. No, prostě nemáte žádný Apple, máte smůlu. No. No dobré, a vy čo jste nakupovali, někdo něco přikupovali, prodávali? Já jsem, ty jsi prodal ten Apple, na kolika jsi to prodával, prosím tě? Fú, bolo to prvý deň, čo to tak padalo, tak na začiatku toho druhého dňa. Nepamätám si presne, ako sa mi to mýli, že potom splíte, ale bolo to ako keby ten druhý deň, čo to tak začalo ako klesať. Ale ja som z toho predal, neviem, možno 20%, hej, z toho, čo som mal, že len ako keby trošku. Jo. Ja som nic neprodával, ja som nakupoval, ja som už měl takové dilema prostě, jo, že už nějak jako všechno to, co bylo jako zajímavé, to, co bylo v tom portfoliu, tak tomu vyrostlo, jak jsem si hledal nějaké nové věci. Říkal jsem si, že bych mohl zkusit nějaké ty COVID akcie právě, které jsou ještě pořád relativně levné, no a rozhodl jsem se, tyjo, po asi snad, já nevím kolika letech, jsem šel do českého titulu, jako, jo. Monetu jsem koupil, bankovní sektor. Znáš to? Znáte to někdo? Víte o tom, že tady máme takovou banku? My jsme se totiž bavili, Tome, o tom, že o těch bankách, ty jsi říkal, že taky ne, že jsi přikupoval nějaké ty Morgany nebo něco takového, ne? Hej, tu Ameriku, hej. Já jsem nad tím uvažoval prostě tak, že mně se zdá, že ty české banky, respektive, že to úvěrové prostředí tady je lepší, než rozhodně lepší než v Evropě a určitě si myslím, že lepší než v Americe, že prostě to tempo růstu úvěru nových, dynamika, hypoték a tak dále, že tady prostě rychleji v Česku, jo. Než v těch vyspělých zemích, což podle mě je dáno prostě tím, že to zadlužení je nižší české domácnosti, jakože výrazně nižší. A do toho ještě ta valuace taky není úplně marná, protože jsem se díval, když se třeba podíváš na ty Morgany, když se podíváš na ty jejich indikátory, tak máš, já nevím, počkej vteřinku, tak ty multiplikátory, kde jsou? Tak u těch Morganů to máš... v peťke. Co? No, alebo tam. No, tak máš nějakých... Nič, dobré. Máš nějakých 13, ty se podíváš na Citinu, tak máš třeba nějakých, já nevím, 8, no, tak to je samozřejmě trošku slabší. A když tam právě hodím tu Monetu, se opět říkám, tohle není žádné investiční doporučení ani náhodou, jo. Tak je to v podstatě levnější a na lepším trhu, jo, tak proto jsem do toho šel. Myslím, že je tam i docela solidní. A předpokládám, že je slušnou dividendu, že je tam jo, až, jo, no. Právě, je tam docela slušná dividenda, nějakých 6%. S tím, že oni teďka mají moratorium, oni nemůžou vyplácet dividendy, ale to se pravděpodobně prostě nějakým způsobem vrátí. Takže tohle byla jedna z pozic, kterou jsem dal, nová úplně. A pak jsem člověče našel ještě jednu firmu, to je fakt zajímavý, to se jmenuje World Fuel Services. Slyšeli jste o tom někdy někdo? Já ne. No, skoro nikdo to nezná, ale v podstatě je to jedna z nejdůležitějších společností na světě, protože
Oni se zabývají jako globální distribucí pohonných hmot, v podstatě letadla, lodě, automobily, prostě benzínky a tak dále, plus jsou taky hlavním dodavatelem prostě pro americkou armádu a NATO. A mně se na tom biznisu líbí jedna věc, ne? A to je to, že oni mají prostě, oni jsou dlouho historii, jsou strašně dlouho jako už jako na trhu fungují, mají 36 miliard prostě roční obrat, jo? Ale vydělávají jenom 188 milionů, takže oni mají jako marži 0,5%, jo? Což je na jednu stranu jako brutální, ale na druhou stranu to znamená, že oni v podstatě nemají žádnou konkurenci. Jo. Tam jako to je tak strašně těžký biznis, že oni jsou víceméně jediní, kdo tuhle tu věc globálně řeší. Oni mají nakoupené třeba nějaké ty zásobníky v přístavech, na letištích a tak dále. A v podstatě tu infrastrukturu mají jako velmi pevnou a oni nemají vlastně žádnou konkurenci. Jo. Takže mi to přišlo docela zajímavé, protože ta valuace není marná. Oni jsou byli na nějakých 1,6 miliardy, vydělávají nějakých, řekněme, 160 milionů, takže nějakých PSN za tam nějakých 10, což mi přijde docela fajn, takže do tohohle jsem šel taky, no, jakože taková defenzivní věc, protože teď to zrovna bylo, je to jedna z těch covid věcí, která se ještě moc nevrátila, tak se mi to docela líbilo, jsem poslouchal nějaké ty earnings kvůli těch managementů a tak dále, tak mi to přišlo docela fajn. Takže tohle, no, jsem udělal, jak jsem trošku přihodil Intelu, mám pocit, pod těm 50 a ještě jsem... Presně to jsem išel povedat, že určitě, že si na tuto firmu přišel tak, že jsi tam hledal Intel, ne. Nebo to má podobný ticker, ne? Ne, ale taky jsem se na tím pozastavil. Ale trošku jsem ještě přidal do Intelu a přidal jsem trošku do Kinder Morgan, což je ta firma, která v Americe provozuje ty trubky na zemní plyn a ropu. Takže všechno takové věci, které jsou relativně levné. Jo, jsou všechno vlastně ty valuace celá nízké. Co vy? Nic jsem neprodal. Co vy, kluci? Máte Luky, něco? Stano, vy jako? No, já, jak se můžem vyjádřit, tak já těž podobně. Já ten Intel a rozmýšlel jsem nad Boeingom, popravdě do toho jsem se ještě nepustil. Konečně můj člověk, konečně to budeme vo většině, alebo aspoň pol na pol. A jako velmi, velmi ma zaujal jeden ich model, který v podstatě podle aj ich nějakých predikcií by mal být tou svojou nějakou ekonomickou časťou velmi výhodný a mal by zastávať väčšinu tých takých stredných tried alebo tých stredných, alebo lietadiel stredného doletu. Takže v podstate aj nad tým som sa zamyslel jednak ako pri cene tých akcií nie je veľmi o čom. Aj nejakej tej predikcii v podstate toho možno zlepšenia nejakého toho vývoja, aj keď na druhej strane bolo tu, asi vy ste zachytili veľa správ o tom, ako sa, aký tu bude nejaký možno prerod alebo nejaká reštrukturalizácia toho letového priemyslu, takže možno toto. A ďalej, myslím, že sme sa Tomi aj o tom bavili spoločne, tak nejaké, ja neviem, Disney, AT&T, prípadne nejaká Coca-Cola. Viac som sa nad tým nejak nezamýšľal, ale možno aj Jarda, čo hovoril teraz pred chvíľkou o tom titule, teda z Čiech, o tých teda nejakých, o tom nejakom servise alebo o tých zásobníkoch na tie paliva, tak ja som sa dostal, alebo čítal som teda od British Petroleum ich správu a ja možno chcel načať tú tému, pretože je to dosť veľa klientov, teda teraz, ak rieši komodity, tak sa obracia na nejaké zlato alebo ropu. Že čo si vy o tom myslíte, v tej správe v podstate ma zaujala vec, že British Petroleum pomerne oproti minulému roku veľmi otočilo ten svoj pohľad. A v tej správe sa vyjadrujú teda, že oni by chceli byť do roku 2050 uhlíkovo neutrálnou firmou. A očakávajú alebo očakáva sa tam alebo očakávajú sa nejaké tri scenáre toho vývoja. Buď teda nejaký taký biznis scenár, ktorý pôjde umiernene v rámci teda nejakého toho biznisu ďalej, alebo potom je tam práve nejaká tá možno zelená stratégia, kde teda tie fosilné paliva pôjdu práve na úkor tých nejakých veterných turbín, solárnych panelov a ja neviem, nejakej možno vodnej energie. A že čo si vy o tom myslíte v spojitosti možno aj s nejakým ďalším vývojom potom na tých komoditných trhoch alebo možno na tom trhu s ropou, lebo ja tu vnímam dosť taký veľký rozdiel práve možno v tých veľkých firmách alebo tých takých molochoch, ktorí
sa zrejme budú týmto musieť zapodievať aj v rámci toho, že teda ten tlak zo strany štátov a únii bude na to veľký, ale na druhej strane sú tu možno aj firmy, ktoré ten prerod z tých fosilných palív na nejaké alternatívne palíva nebudú mať taký jednoduchý, alebo možno to vôbec ani nemajú ešte nejak zakomponované v tom pláne. Tak ono asi bude musieť každá firma trošičku rozmýšľať, takže green, hej, lebo kedy sme to pozerali včera, alebo predčerom, my sme mali Bloomberg v robote zapnutý a tam práve Uršula, ako sa volá priezvisko, mi to vypadla, no, nejako von vám. No, niečo. Tak ona to, akože som na to pozeral, že teraz v takejto situácii ona tam prehlásila, že celá EÚ alebo niečo v tom zmysle má byť uhlíkovo neutrálna do roku 2030. Zachytili ste také niečo? Áno, áno, môže byť, môže byť. Ja když to vidím také správy, tak mňa úplne vypíná mozek, takže ja vôbec neviem. Takže si to videl, si to nepamätáš, hej, možno. Jo. Ale to som tým chcel povedať, že celkovo aj tie energetické spoločnosti tým, že ako OK, Amerika je jedna vec, ale tam tiež, keď vyhrá Biden, tak ako tiež taká tá neúplne čistá energia, to asi nebude mať úplne jednoduché, ale aj v rámci tej Európskej únie, ako tu sa strašne tlačí na tú ekológiu alebo pseudoekológiu, a tie firmy budú musieť prichádzať podľa mňa s nejakými zelenými iniciatívami. A kto sa na to ako vybodne, že to nebude riešiť, tak si myslím, že zase Európska únia, tak ako majú automobilky, emisné limity, pokuty, hej, a takéto veci, tak akože sa to bude pravdepodobne týkať aj iných firiem. Takže ono tlačí sa na to čím ďalej tým viac, a ako chcelo by to asi bližšie sa na to pozrieť, ale podľa mňa to, čo si hovoril, taký ten koncept toho, alebo tá z nejaká úplná prapodstata, tak ako určite to má niečo do seba. Hej, že pri tom nastavení súčasnom tých regulácií emisných a enviro veci. Je to zaujímavé, pretože čo som si tak dohľadával potom aj nejaké články, tak v podstate vyzerá to tak, že práve aj možno tá situácia s tou pandémiou bol taký nejaký katalizátor alebo taký nejaký trigger, spúšťač toho celého, že teda sa to dáva viac nejak do popredia, pretože aj oni sa tam, tuším, v tej správe vyjadrovali, že oni čakali až niekedy v konci, pri konci nejakých 30. rokov toho 2000-ho, tisícročia, že teda sa to začne meniť, ale ako vidieť, tak možno to bude o niekoľko rokov skôr nejaký ten prerod toho sektoru. Každopádne možno, že ako nejak to vnímate v spojitosti s cenou ropy, tak to do budúcnosti, alebo nejaký ten vývoj práve na tých nejakých komoditných trhách. No ja neviem, ja sa tohle nesnažím vôbec nejak ako zatím přemýšlel, mě to nějak započítávat do nějakých svých prostě odhadů. Já si myslím ale, že asi je velmi pravděpodobné, že prostě poptávka po ropě do budoucna prostě neporoste. Jo? Počítají s tím víceméně všichni, ty EIA predikce taky. Když poroste, tak poroste fakt pomalu. Jednak protože, že jo, svět přechází na elektro, jednak prostě, že svět nedostal tak rychle, jak rostl dřív. A do toho máte prostě jednak obrovské kapacity produkční, které jsou vlastně větší než kdykoliv předtím byly, když tehdy ta ropa, kdy to bylo, když ta ropa byla těch $150 vlastně, co to bylo za rok, 2008 nebo něco takového. Tehdy ve světě existovaly přebytečné produkční kapacity, které se pohybovaly okolo zhruba 1,5 milionu barelů denně, jo, což bylo nic. Dneska se bavíme o 10 milionech v podstatě. No, takže, no dobrá, to nečakáš ten dopyt napríklad z takých krajín, ja neviem, ešte, ktoré sa rozvíjajú, nejaká India, neviem, Nigéria, hej, to máš proste stovky a stovky miliónov proste ľudí, ktorí akože tak skoro na nejakých elektrických autách jazdiť asi nebudú vo veľkom. Hele, že podľa mňa práve ako z týchto krajín, ktoré demograficky ako rastú, tak podľa mňa ten dopyt, ako nemusí to byť hneď, ale napríklad tá Nigéria, tam má koľko 200 miliónov obyvateľov a to má byť jedna z najväčších krajín do, ja neviem, do 50 do 100 rokov. Že či skôr ako len ten dopyt sa nepresunie proste do tých krajín, ktoré teraz sú také nejaké, ale jako do budoucna budu prostě rást. Ale asi jo, jako já v tomhle nemám nějak extrémně silný názor, jo, ale prostě zřejmě tam poroste, zřejmě prostě v Americe, přece jenom Amerika je největším konzumentem ropy a Čína taky, zřejmě tam asi bude docházet k nějakému třeba pozvolnějšímu růstu, možná stagnaci, nevím, jo. Každopádně na druhé straně potom je ta druhá, to je ta druhá mince, máš ty obrovské produkční kapacity, jo. Máš teďka fakt, se bavím o
kdyby teď se to všechno vrátilo na ty úrovně před covidem, tak jsme furt nějakých 5-7 milionů nevyužitých kapacit, což je v podstatě velmi silný buffer na to, aby ta ropa nějak výrazně nerostla, protože pokud by se nějak začala výrazně ta cena zvyšovat, tak okamžitě ty volné kapacity začnou ten trh jako proudit, protože Saudové, Rusové, nikdo nechce příliš drahou ropu, protože by to pro ně znamenalo, že prostě začnou zase těžit v Americe. No, takže to je jako dost podle mě velký limit pro nějaký ten další výrazný růst. Jo. A to, jestli prostě poptávka v Nigérii a někde, to je strašně dlouhý horizont. Jo. To mě zase až tak moc netrápí, kdo bude poptávka za 15 let. Já řeším třeba rok, dva, tři, čtyři prostě. Jo. Takže tam já si nemůžu pomoct, ale já tam nějaký velký upside nevidím, protože si myslím, že ta doba zůstane i nadále prostě levná. A spousta lidí se mě ptá na ty British Petrol, Exxony, Chevrony, Shelly, jo, že jsou zajímavé, levné, solidní dividenda, ale jako trošku se obávám toho, že to je jako value trap, jo, že tam prostě opravdu nějaký ten velký upside není. Dividendy vám to asi nějaké dá, ale ty dividendy někde jsou relativně bezpečné, tam bych dal asi ten Chevron, nejsem si úplně jistý, jak to má BP, ale Shellka už je snížila, Exxon je zatím nesnížil, ale podle mě prostě budou muset. Jo. Když se podíváš na Exxon, jo, to je fakt zajímavý, jak oni mají ten ticket Exxon, že? Tak oni v podstatě, já nevím, jsme se na to už dívali náhodou minule, nedívali jsme se na to už? Ty ropné jsme řešili asi každé povídání, takže... Ale oni v podstatě kolik? Oni mají dividendu každoročně, jevím se, 12 miliard, 13, 13, 14, 14. Takže oni potřebují tolik prostě jako cash vygenerovat každý rok, aby platili dividendu. Teď, když se podíváš na ten net income, který měli 2018, když všechno bylo v pohodě, 2021, jo, pak teďka mají vlastně 10, tak se očekává, že budou ve ztrátě, pak nějakých 5 miliard. OK, kdyby šli zpátky na nějakých 10-15, pořád mají ten payout, v podstatě, kdyby šli na těch 15, tak pořád ten payout mají prostě 100%, jo, takže tam jako, já nevím, jo, oni samozřejmě tu dividendu můžou udržet nějakým způsobem, pokud hodně omezí ty kapitálové výdaje, jo, tak to asi pár roků utáhnou prostě, ale tady taky vidím prostě prostor na to, že to budou snižovat. Tohle jsou všechno akcie, které jsou jako extrémně populární právě díky těm dividendám, protože pokud by tam došlo k nějakému snižování, tak samozřejmě to jako nebude úplně chutnat těm investorům. Takže nevím, no, myslím si, že přece máme dlouhé období, kdy tohle bude jako těžce podstřelovat trh. Jo. Ešte jedna taká otázka, lebo teraz mi napadlo, že v podstate viete niekto, že koľko percent ako z ropy sa využíva na výrobu ako keby že pohonných hmôt, že koľko percent ide na výrobu, ja neviem, plastov a podobne? Řekni nám. No to není, to bola otázka bez odpovede. To len tak mi napadlo, že ako si o tom hovoril, že či náhodou ako, vieš, lebo ono jedna asi zložka sú teda výroba nejakej tej ropy, ropných produktov, hej, ja neviem, benzín, nafta, a druhá vec máš akože výroba nejakých priemyselných vecí a tretia vec, ja neviem, výroba nejakých plastov a podobne, že či ako to nie je, neviem, že pol na pol, dajme tomu, neviete asi nikto. Ja bych si trpnul, že drtivá väčšina toho je na pohonné hmoty ako. No, asi to tak bude, no, ako hovorím, to len tak mi napadlo, že... To je ve finále to, co hýbe s tým trhem, že jo, prostě. No. No malo by, ale akože možno by bol človek prekvapený, že koľko percent z toho sa aj na iné veci, vieš, využíva, možno, že aj tam je nejaký taký trend s tým, že tie plasty čoraz viac sa používajú, aj keď sa nejako proste recyklujú a podobne, ale celkovo v nejakom tom rozvojovom svete, hej, tam proste igelitky, sáčky a tieto veci ako stále, hej. Tak ale dobre, však to je zase. Máš úkol na příště. Áno, dobre, zapíšem si. Jinak, dobré, no, tak ropu bys, ano. Ano, ty jsi tam říkal o tom Intelu, řekni, ty jsi tam něco kupoval, jako v... Čím, o co opíráš ty své nákupy, nebo proč šel do Intelu? Jenom ta valuace, nebo máš nějaký inside info třeba, něco zajímavého? Bodaj by som mal nejaký insight. Nemám žiadne, skôr to tak vyplynulo nejak z debaty s Tomášom. A aj sme sa na tom nejak tak, nie že zhodli, ale skôr to bolo asi nejak tak podporené nejakými takými oboma našimi názormi. Pretože zatiaľ popravde ešte tiež som sa k tomu nejak nemal tak vo väčšom. Ono aj teraz, ja skôr neviem teda, že ako vy to vnímate, ale na tých úrovniach, kde boli tie trhy, tak veľmi ťažko sa mi cielili nejaké nákupy, možno pri nejakých tých pravidelných stratégiách alebo nejakej tej pravidelnej stratégii, ktorú mám nastavenú, ale teraz umiestniť nejaký väčší budget možno do trhov, tak neviem, či by som si ešte nepočkal, neviem, že či vy tam niečo vidíte. Skôr išlo o nejaké taký doplnok portfólia, tak to by som to asi nazval pri tom Inteli. Jo.
No já jsem to právě taky jako přikupoval, protože mi to přijde jako jedna z mála ještě jako zajímavých příležitostí. Mám pocit, že jak je strašně nahypovaný ten zbytek toho sektoru AMD, Nvidia, je to všechno právě na úkor toho Intelu a že v podstatě ten trh počítá s katastrofou jako jo, při těchto nízkých valuacích, což já bych na to úplně nesázel, že to byl v podstatě důvod, proč jsem na to šel. Teďka, nevím, slyšeli jste, Nvidia koupila ARM, že o 40 miliard deal. Tady se schyluje docela zajímavé bitvě mezi těmi největšími hráči a mám pocit, že prostě ten trh jako počítá s tím, že Intel končí jako pomalu, jo, protože pod price earnings, pod 10 pro firmu, která pořád... 10, jako, no, já jsem to pozeral, no. Ale pritom, vieš, si dobře, že akože, OK, mali nějaké problémy, ale stále prostě zarábají, prekonávali odhady, hej, cash flow, prostě 15-20 miliard ročně, jako mali zisky. Ako nevím, no príde mi to strašně lacné. Hej, jasné, no. Že jsou tam zarátané všetky ty věci. My jsme to přesně řešili i v kancli, veľa jsme se bavili aj o tom Inteli. A já tiež právě ty peniaze, čo som mal z toho Apple a z nějakých tých ETF indexových, čo som odpredával, tak já jsem to tiež přesně rozdeloval Micron, tam som niečo málo dal a zvyšok ako keby Intela primárne Berkshire, hej, takže jo. Tiež ako ten Intel, strašne ma to tak lákalo, lebo keď si zoberieš, že technologická spoločnosť, čo proste není zadlžená, zarába ako veľké peniaze, tak proste price earning za 10, vieš, to je ako veľmi slušná hodnota a s tým, že ako podľa mňa je to proste sektor, ktorý ti bude dlhodobo rast celý, to znamená, že ten Intel, aj keby si tam len držal ten podiel, že by ho nejako nenavyšoval, tak aj tak tá firma môže veľmi pekne rásť. Ono, i kdyby část toho podílu přišel, jo, tak pořád se prostě bavíme o paradoxně, že i kdyby od část toho podílu přišel, tak pořád může zvyšovat tržby, jo, protože ten sektor jako takový, hlavně ty datacentra, ty rostou fakt jako velmi slušně. Jo. A pravděpodobně... Ono podle mě ten Intel trošičku utrpel jako marketingovo, že ten Apple, keď od něho odišel, já jsem to čítal jako na veľa nejakých miestach, hej, že jednoducho, že prvý nejaký veľký hráč odchádza od toho Intelu, ale tam si myslím, že to bolo jako primárne inými vecami spôsobené, takže oni aj tak od toho Apple mali, ja neviem, percento alebo 2% tržieb, takže ono to finančne tá firma nejako nepocítila, len Apple si chcel tie svoje veci ako integrovať do toho svojho systému, to je podľa mňa zase iný príbeh, ale ako neviem, no ten Intel, to ako príde mi to strašne lacné, no keď to sem náhodil, pozrieš nejakom 2018 market, alebo 2019 market cap 250 miliard a tá firma zarábala koľko? 20? Hej, to sú akože také čísla. Apple zarába, čo je najväčšia firma, čo má 10-krát takú kapitalizáciu, tak zarába 2-2,5-krát toľko. Hej, aj 10-krát väčší, takže toto mne príde ako teraz tak strašne enormne lacné na to, aký to je stroj na peniaze. Ja ešte neviem, či si pamätáš to posledné povídanie, ja som bol celkom taký skeptický ešte voči tomu, ale ako dosť som si k tomu hľadal nejaké veci, pozeral a tak, akože OK, majú tam nejaký skosnom vývoj, boli tam nejaké problémy, ale proste tá firma, to je ako moloch s takými číslami a ešte obzvlášť na to, že je to v rámci tých techov, že mi to tam nedalo nekliknúť, vieš, tie peniaze z toho Apple. Prešiel z narážky. Takže... Tak, no, takže s těma přesvědčili. Jo, a ještě Stano tady mluvil o tom AT&T, já tady mám rovnou i dotaz a vím, že jsem to měl na to brání komentáři. Kluci, vy jakožto specialisti na AT&T dokážete mi vysvětlit, proč se to v podstatě nehnulo z místa od toho března? Podľa mňa by sa to štandardne pri takýchto krízach a problémoch pohlo z miesta, ale podľa mňa strašne boli všetci upriamení na tie Tesly, Apple a podobne a celkovo takéto klasické firmy podľa mňa celkovo išli do úzadia. Plus jediný taký, alebo taký najväčší, najväčšia nejaká stopka, čo ja tam vidím, pri tom AT&T bola, je proste ten dlh. Hej, že oni akože, ja neviem, majú kapitalizáciu 200 miliard a majú dlh tiež 200 miliard, takže to sú ako veľké peniaze. No, ako zase tá firma zarába, hej, teraz počas korony oni jediný výpadok tržieb príjmu mali z tých nejakých divízií a čo... Tak, teď nám vypadlo, Tomáš. Slyšíme sa? No, ja ťa počujem. Ja som to v podstate kupoval už tak dávnejšie, ale to si pamätáš, hej, že ja som to hovoril. Jo. Trošku z nás vypadlo, Tome, ale už si zpátky, takže... Aha. Taky vám vypadlo, nebo jste ho slyšeli? Hej, já jsem to mi vypadlo. Jo, ok. Hej. Okay. No, ale, tak ale, nevím, že co jste počuli. Ne, já jsem řekl, počuli jsme to do toho dluhu, si říkal, že to může být jedna z věcí, která prostě drží trošku dole. Plus potom si říkal něco o nějakých těch segmentech, že tam byl nějaký propad. Ano, že oni v podstatě mali jediný jakože prepad,
v rámci tých nejakých filmových štúdií a týchto vecí, ale ako nejaké tie kľúčové sektory, aj nejaké tie telekomunikácie, tam to išlo ako úplne bez problémov. A to je práve to, že ako tá firma doteraz iba nalievala peniaze, investovala a malo by sa to začať vracať, no tak ako uvidíme. Hej. A tiež je to taký sektor ako dosť taký oligopol, že tam sú proste traja hráči, ako tam není moc veľká šanca, že by tam prišiel niekto štvrtý a začal im tam nejako konkurovať, ako v prípade tých iných firiem. Takže neviem, no ten Intel, akože podľa mňa zaujímavá firma, hej, dobrá dividenda, udržateľná dividenda. Teraz aj síce, aj keď je tá firma zadlžená, tak proste pri tom, čo sa deje vo svete, že tie sadzby budú ešte dlho nízke, financovať tým dlhom sa ako keby oplatí alebo bude oplatiť ešte ďalšie roky, tak ako podľa mňa ani ten dlh asi nie je až taký problém. Jako tady ten dluh podle mého názoru není zase takový průšvih. Jo? Samozřejmě no to vypadá hodně 200 miliard, ale oni prostě mají free cash flow 25 miliard, takže to je pod 10, to je méně než 10 tě násobek net income free cash flow, teda, což je při této společnosti docela v pohodě, protože oni mají ty cash flow docela stabilní. Takže jako je to zajímavý, no? Je to zajímavý, obzvlášť teď, kdy prostě už řada těch firm, těch korona, fakt se trošku začala zvedat a tady tohle prostě furt ne, no? Takže možná přijde brzo čas, jo. Ta dividenda je bezpečná, těch 7%? No tak mne to príde, že vzhľadom na to, čo zarábajú, oni majú payout ratio nejakých 6 až 7%, takže oni proste 2/3 z toho, čo zarobia, vyplatia, a tretinu si nechajú, z toho splácajú nejaké dlhy, investujú a podobne, takže ako nezdá sa mi, že by to bol nejaký problém pre nich. Payout 5 až 7 to určite nemajú, to majú rozhodne víc. 5 až 7, nejakých 50 až 70, tak som myslel. Jo. Plus minus nejaké 2/3 vyplácajú z toho, čo zarobia. Jo, jo. 13, 14 miliard vyplácí, no jo, takže to je úplne v pohode. No. Keď sa tu ešte bavíme o tých akciách, tak ja tu mám v podstate dve také tiež zase teórie, alebo možno aj investičné typy, neviem, ako by som to nazval. Prvá taká vec, čo mi napadla, že teoreticky neviem, ako by sa presne na tom dalo zarobiť, ale ako už mi tú teóriu aj z praxe potvrdili dvaja ľudia, že ja som sa tým minule zamýšľal nad tým, že v podstate vo veľkých mestách žijú viac menej ako dve skupiny ľudí, že ľudia, že čo tam žiť akože chcú, hej, že, lebo proste to tam majú radi a podobne. A potom až ľudí, že ktorí tam žijú preto, že kvôli práci, že sa im nechce proste cestovať ráno, hej, hodinu, dve do práce a podobne. A mne tie ešte napadla taká vec, že v podstate teraz, že kopec tých firiem zistilo, že ako dá sa pracovať aj z toho domu, že možno tak dlhodobo, že nejaký trend 5 až 10 rokov, že veľa z tých ľudí sa ako keby zoberie z toho mesta, alebo nejaká nemalá časť ľudí sa zoberie z toho mesta, presťahujú sa niekde, ja neviem, na okraj alebo do nejakých satelitov, do nejakých okrajových častí. A už som sa bavil ako s viacerými ľuďmi o tomto a dvaja mi to potvrdili, že to tak plánujú spraviť. Že čo na to hovoríte, že či myslíte, že aj nejaké tie nehnuteľnosti by tá korona mohla takýmto spôsobom nejako takže dlhodobejšie ovplyvniť? Hele, v Americe jeden z najsilnejších sektorů stavarský momentálne. Takže tam to zjevne hraje roli. Ty čísla, ktoré sú, ty housing starts, new permits, ty sú dosť dobré. A v Americe, ja neviem teda, jak to je tady v Európe, no v Česku na Slovensku, ale v Americe ten trend je ešte pozbuzen ako dosť zásadne jedným faktorem. A to je ten, že když byla krize 2008 hypoteční, tak se v podstatě na několik let zastavila výstavba nových domů a teď je tam docela jako nízká zásoba těch domů na prodej historicky, plus do toho se začíná hodně stavit, takže tam teď tomu sektoru se jako hodně daří. Jeden z mála, který to momentálně táhne, takže tam to určitě nějakou roli hraje, ta korona tomu jako výrazně pomohla, zjevně. Plus samozřejmě do toho má ještě super nízké sazby, takže extrémně levné hypotéky, takže já jsem se k tomu ještě nedostal, ale jsou nějaké firmy, které právě se zabývají tou výstavbou domů a tak dále, takže tam by bylo možná zajímavé něco se podívat. Ale já bych si tipnul, že už to tam asi trošku, že už by ti tam asi trošku ujel vlak. Jako, že už to už bude. Takže nejsem první, hej, komu to napadlo, sakra, ne, nevadí. No. Ne, jako, o tom se už mluví nějakou dobu, že ten stavarský sektor je na tom teď velmi dobře. Já teďka tam dokážu ukázat nějakým grafu, protože neznám ty firmy, které tam působí, ale tam jsem si jako téměř jistý, že tohle už jako, není úplně. Levná záležitosť tom. Takže keď má niekto byt v Amerike vo veľkom meste, tak AT&T a do Intelu naliať peniaze, tak? Jestli to má v nejaké veľké meste, tak to už možná aj očoveče. No. I když ty ceny sa drží tam, jo, že ty nízké sazby to zjevne dosť podporujú. Ale áno.
Vieš, ale skôr taký ten dlhodobejší trend, lebo iné je, ja neviem, cestovať z nejakého satelitu proste 5 krát do týždňa do práce a iné je, ja neviem, raz do týždňa, alebo celkovo, ak home office sa chytia v takejto nejakej miere ako teraz, tak ako fakt si myslím, že reálne proste dlhodobo by to mohlo aj ten trend bývania v tých mestách ako ovplyvniť takýmto spôsobom. Ale však uvidíme, no, to možno to 5 rokov, keď si dáme nejaké povídanie, tak sa k tomu dostaneme. Kluci, nemáte nějaké tipy na podcasty do auta nebo na běhání? Či něco nepočíváte na cestách? Mám tady dotaz od Adama. Na běhání nepočúvajte podcasty, teda radšej nějakou hudbu si dajte a potom do auta můžete počúvať, keď to spustíme, XTB podcasty plánujeme. Jo, jo, jo. A nějaké jiné podcasty, kromě XTB podcastu? Ty mi jsi říkal, to má nějaký technologický podcast nebo něco. Já mám taky technologický, volá se to, že Klik, tam motiel jako velmi zaujímavé, je to podle mě tam dvaja taky technologický novinári se baví o v podstatě nějakých těch technologických společnostech a podobně, takže to je jeden z takých mojich najobľúbenejších, který je jako po slovensky, takže mu v podstatě rozumie každý a potom aj nějaké jakože ďalšie mám, ale toto je asi jeden z takých najobľúbenejších, že čo mám. Hmm. Co vy, kluci, jaké typy? Nemám nějaký typ na podcast, nevím. Já teď... Viac menej... No? No, já len, ak by som doplnil, tak viac menej tiež asi ten Klik, čo vravel Tomáš, a nevím, tam bol ešte nejaký, nejak sa to volalo Na vražku tiež, tuším. A ešte nejaký Ines, ale teraz nevím, že ktorý z týchto troch, nevím, či sa tam neprelínajú tie názvy, keď tak ma Tomáš oprav, lebo... Hej, tie dva, čo si spomenul, to bolo to isté, no. Ale myslím si, že sa zhodneme, že ich tobie podcasty budú najlepšie zo všetkých. To určite áno. Ja už som skoro doposlouchal ty Berkshire Hathaway Annual Shareholders Meetings od roku 1995, ty sa měli 2001, nejakých 100 hodín sem tom. Je to na YouTube, když tak. Kluci, co si myslíte o investování do čínských bank? Jsou hodně překapitalizované, covid je pryč, jsou hluboko podhodnocené oproti Shanghai indexu a v současnosti můžeme vidět rozšiřující se nůžky oproti SNH, no asi čínský yuan, pozitivní korelace. Já už jsem, máte na to nějaký názor? Dívali jste se na to někdo? Já nemám. Hele, já už jsem se na to díval, to je fakt zajímavé, ty čínské banky jsou jakože brutálně levné. Bank of China, myslím, já jsem znal ty názvy, já už se nepamatuju, jsem viděl pár těch bank, je to ona? Jo. Když se podíváte na ty, já si teďka nepamatuju přesně ty názvy, já jsem jich tam pár, ale Bank of China byla ještě jedna z těch dražších, myslím. A ten multiple je na 6. Já jsem viděl i dokonce za 3, jo, některé ty čínské banky. No, ale investujeme... No dobré, a tam ten bankový sektor funguje tak jako u nás? Asi úplně nie, lebo to ale... si pamätám, že tam se riešilo, že pár rokov dozadu, že ta vláda tam jako enormně tlačila, aby ty banky rozdávali peniaze ľuďom a podobně. Mm-hmm. Že tam do toho asi úplně nevidíme. Či? Jasně tak. Je to tak, no. Jako, já jsem se na to díval, je to fakt jako brutálně levné ty banky, ale vydělávají peníze, ty státy, ta Čína to rozhodně nenechá nějak jako padnout, kdyby tam byly nějaké problémy, ale podle mě to je černá díra prostě na peníze. Jo. Tam opravdu ten bankovní sektor funguje dost zvláštně, kdy prostě, když je potřeba, tak čínská centrální banka zavelí a teď musíte půjčit tolik a tolik a oni tolik půjčí. Jo. Takže tam prostě ty kreditní cykly jsou jako silně organizované, což ve finále pravděpodobně znamená, že těch nekvalitních aktiv v těch bilancích je dost. Jo. Teď samozřejmě nejsou nekvalitní, teď jsou všechny aktiva kvalitní, protože ty ceny nemovitosti jsou vysoké a tak dále, ale jednoho dne by tam mohl nastat jako nepříjemný problém. Kdy to bude, těžko říct, nemám tušení, ale já do tohohle nejdu. Na mě už je to moc jako riziková záležitost, když je pravda prostě, že ty valuace jsou nízké, jo. Takže jsem tomuhle dávám pás jako to. Já se vystačím s těma čínskýma technologiema velkýma, teda mě dostatečně rizikové. Vidím, že už prechádzaš na konzervativné české investovanie do bank, takže meníš sa. Minule som počul, sme sa tu bavili, že nejaké dlhopisy si nakupoval, to už sa toho nezbavíš, tejto nálepky. No to počkej, ale to bylo, když byly výnosy na 1,5%, jako jo. A to byl skvělý trade, jako. To byly krátkodobé výnosy.
krátkodobé dluhopisy. To bylo skvělý trade. Teď bohužel už prostě jsme na nule a už dluhopisy jako nemá smysl vůbec řešit. Jo? Takže možná za ty výnosy bylo trošku výš, někdy v tom roce 2025 nebo něco takového, tak se k tomu možná vrátím. Jinak Tome, mám tady komentář od Miloslava, který říká, že okolo 2% crude oil jde na petrochemicals, takže... Aha, takže OK, je to relativně málo. Plastové sáčky to jako asi úplně nevytrhnou. Hej, tak to jsou ty ekologické snahy, no možná keby jsme to pozdravili 10 rokov dozadu v té Evropě, tak by to bylo jinak, no. Jinak ještě jednu tu mám takovou poznámku, čo jsem se vás chcel opýtať, že či jste někdo pozerali, že v Amerike jako se vyvíjají preferencie prezidentských kandidátov, já to sem zatím takto náhodím do pozadia. Sami zrušil. Dobre, nevadí. Hodíš tam prosím ťa, že US Election Pulse a normálne na Wikipedii stránku. Lebo v podstate ja som to pozeral a totálne vo všetkých prieskumoch vedie Biden a našiel som trošičku takú, nechcem povedať, že investičnú príležitosť, ale takú hazardersko-stavkovú príležitosť, že ono v rámci všetkých prieskumov vedie, daj tam ešte, že Wikipedia, prosím ťa. Tak. A toto? Tak. Áno, klikni. A tam až, keď sa zaskroluješ dole ešte, tak tam je tá tabulka, hej, a toto sú, vidíš, že proste všade vo všetkých akože prieskumoch totálne, až možno na 1-2, vedie Biden, hej, to je ten modrý stĺpček. A proste takto jasné v tých prieskumoch to nebolo ani tie 4 roky dozadu. A teraz v podstate ide o to, že ja som pozeral len tak zo srandy, dá sa v rámci slovenských stavkových kancelárií staviť aj na toto, hej, na výhru v rámci tých prezidentských volieb. A normálne ti na oboch kandidátov je úplne rovnaký kurz, čo mi príde vzhľadom na to, že ten Biden v niektorých prieskumoch, ja som videl, že dokonca ako je to veľmi vyrovnané aj napríklad v rámci Texasu, čo je typický republikánska bašta, tak ako tie kurzy mi absolútne nedávajú zmysel, že sú rovnaké. A som to skúšal pozerať napríklad v rámci Ameriky a tam ti to tie stavkové kancelárie zohľadňujú. Tam som pozeral, že Trumpovi dávajú zhruba nejakú 35% šancu na výhru a Bidenovi nejakú 63%. To znamená, že tam je to ako zohľadnené aj potom v rámci toho kurzu a podobne. Takže čo na to hovoríte, že jak to je možné? Takže nejlepší šance, jak sázet na volby, je prostě sázet, jo? Áno. Ale... ako v rámci tých slovenských kurzov, hej, lebo ja som pozeral, u nás máš kurz na obi dvoch 1,9, to znamená, ja neviem, kebyže stavíš, ja neviem, 1000 eur, tak zarobíš, alebo dostaneš 1900, to znamená, máš zhodnotenie 90%. A pozeral som to v Amerike a v Amerike je na Bidena kurz nejakých 1,5, to znamená, že tam len 50 by si vyhral a na Trumpa až 2,8, to znamená, že tam je brutálny rozdiel v tých kurzoch kvôli tým ako keby rozdielom v rámci tých prieskumov. Vás teda teďka? Tam bolo 1,5 bolo v Amerike a na Trumpa bolo 2,8 ten kurz. A vidíš, že u nás sú proste rovnaké, Trump-Biden. Hele, u nás favorizujú normálne Trumpa, divaj, 1,86 a Biden... No, dokonca. Hej, akože, OK, je to tam proste, môže sa stať niečo, nepokoje, ja neviem, ten americký volebný prezidentský systém, ale proste aj tak mi to príde ako v pomere toho rizika a tých kurzov a tých prieskumov, že aj keby, že si vsadím a prehrám to, hej, že mi to nevíde, tak ako aj tak by som bol so sebou spokojný, že som našiel proste nejakú, ako by som to nazval, nejakú výhodu. Na tom trhu. Nejakú diskrepanciu, hej, alebo proste niečo. Podle mě to souvisí s těmi minulými volbami, jak všichni predikovali, že vyhraje Clintonová, nakonec to takhle jako rozbil. Ale daj si do tej Wikipedie tie puls z roku 2016, tam aspoň v niektorých ten Trump vyhrával, ale teraz proste 0 bodov. Daj 2016 Wiki a tam aspoň niektoré boli červené. Hej, a to sme zase pri tom, že z tých, ja neviem, 50 volieb, či koľko mali prezidentov, tak len myslím, že dvakrát sa stalo, že vyhral ten kandidát, takže ten Trump proste túto aspoň v niektorých vyhrával a aj tak mal ako veľmi veľké šťastie vzhľadom na to, jak sa zrátali tie hlasy, ale proste teraz mi to ako moc nedáva nejaký zmysel. V tom 2016 si pamätám, že tam bol dosť vysoký kurz na Trumpa, neviem, či 3, či koľko, či 4, neviem, na výhru. No jo, no, tak si vsaď, no. Já to nepovozuju. By the way, nějaké názory na to, jak to, co budou dělat trhy potom, kdyby náhodou vyhrál Biden? Ne? Ne, asi nemáme. Já si myslím, že to půjde dolů. Protože jinak jsem slyšel, že jo, Biden chce zvýšit tu capital gain tax, jak to říct československy, zdanění kapitálových výnosů. A četl jsem takovou jako zajímavou myšlenku, že v podstatě ty lidi, kteří
kteří teďka vydělali na tom rally, tak v podstatě, že jo, můžou mít motivaci zbavit se těch zisků dřív. Jo, právě kvůli tady tomuhle. Takže možná, že to bude nějaká brzda, nějakého případně dalšího růstu, asi to nebude nějaká velká korekce, ale možná to může trošičku přispět k tomu, no, takže uvidíme. To jinak myslím, že ty demokrati, že chcú jako dost investovat do té nějaké infrastruktury, jak se teda nemýlím, a tím pádom jako těž zase, co jsme se bavili, a nějaké ty stavebné společnosti, jako teoreticky, jak by ten Biden vyhrál, tak by to mohla být, alebo mohl být jeden ze sektorů, které jako pozitivně by se nějakým způsobem na tom zvězli. Pánové, mám tady další dotaz. Hodně lidí se tady ptá, jestli nějak jako můžeme komentovat zlato. Máte na to někdo nějaký názor? Půjde si půjdeme zase zpátky na ty 2000 nebo 3000 třeba? No například já si myslím, že v tomto nastavení, v jakom momentálně jsme, co se týká, vrátím se zase k té monetární politike a k tomu inflačnému cíleování, tak já si myslím právě, že ty drahé kovy teraz by mohly jít zhora. A i to zlato si myslím, že nějaký dlhodobý rastový trend si myslím, že by sme tam mohli vidieť a ako podľa mňa to zlato by sa mohlo dostať niekde aj k 3000, nemyslím tento rok, ale z nejakého dlhšieho obdobia. A v podstate aj vás som sa vlastne na to chcel spýtať, že či vlastne ste nepozerali aj nejaké prípadne ťažobné firmy na tieto drahé kovy, lebo však ako koniec koncov z tých nízkych úrokových sadzieb a z vyššej teoreticky vyššej inflácie, keby bola do budúcna, tak práve oni by mohli vyťažiť. A ja si myslím, že ten prostor na nejaký další růst pořád je. Úplne v pohode. Sazby bez změny, všechno drahé, spousta peněz na trhu, proč ne? Ja si dokážu představit, že tam ještě nějaký růst bude. Ja som pořád opatrně bullish na zlatě, takže i přesto, že jsme takhle vysoko, tak tam ten prostor vidím pořád jako. A tady je Luke, zajímavý dotaz. Zdravím, Fed pořád mluví o tom, že chce dosáhnout inflačního cíle na 2%, ale nikdo zatím neřekl, jak to chtějí dosáhnout. Myslím, že se jim to moc dobře dařit nebude. Absolutně souhlasím, Martine, s tím vaším stanoviskem. Já si myslím úplně to samé prostě. Jo, to je No? Sorry. Hovor a potom se dopojím teda. Jako to byla první věc, co mě napadla, když jsem to viděl, jo, prostě to je to samé, jak ECBčka pořád ciluje tu inflaci na 2% a pořád se jim to nedaří, prostě já to vidím úplně stejně, jako kde to chtějí dosáhnout, když prostě, že jo, zaměstnanost je tam, kde je, úvěrový trh jako moc neroste, jo, já si myslím, že ty sazby opravdu, pokud si nastavili takhle optimistický cíl, že chtějí teda už tu inflaci i na 2%, jo, tak jako good luck, jo, to si myslím, že budou ty sazby možná na těch nulových úrovních ještě déle, než aktuálně je signalizováno. Konec konců historicky víme, že Fed v tom období pokrizovém v podstatě nepřetržitě přeceňoval ty svoje schopnosti, a nejenom Fed, všechno tady centrální banky, ty své schopnosti nějakým způsobem cílovat tu inflaci na ty 2%, takže jo, tohle si myslím, že bude zajímavé. Keď môžem ešte doplniť v podstate len to, že súhlasím a de facto Fed neprišiel momentálne s nejakými novými nástrojmi. V podstate, akým spôsobom to môžu docieliť, tak len takým, že vlastne keď bude nejaké hospodárske oživenie, tak proste budú udržiavať aj naďalej proste QEčko v chode, nulové úrokové sadzby a tým pádom akože sama tá inflácia nejakým spôsobom pôjde hore a oni ju v podstate nebudú tlmiť. Hej. Len takýmto spôsobom, ale určite nie tak, že priamo nejakým spôsobom teraz zavedú nejaké programy a dodatočné a proste vystrelia tú infláciu. Tak jo, Juraj, kluci, sledujete niekto Snowflake? No jediné, čo o tej firme viem, je, že Buffett si ju pridal do portfólia, ale naozaj akože veľmi malú pozíciu vzhľadom na veľkosť Berkshire. No a viděl jsi to IPO včera? No plus 120% nebo koľko. To jim docela vyšlo, že? To ano, to ano. Jinak je pravda, že to mají v Berkshire portfoliu. To určitě nebylo Buffettovo rozhodnutí, na to by si skoro vsadil. Já jsem se na to včera díval, že na tom udělali asi už něco přes miliardu od té doby, co to oznámili, respektive no v podstatě, že jo. Oni tam šli za $85, mám pocit, a potom za $120 ještě nějaké 4 miliony akcí nakoupili.
Takže pěkný, ale Juraj, jakože by to mělo být nějaký dopad na Berkshire akcie, to asi určitě ne, protože miliarda sem, miliarda tam, to úplně se Berkshire nepohne. Každopádně zajímavé, no. Ta valuace je asi úplně mimo, to je nějakých 70 miliard, mám pocit, pro firmu, která vydělává nějaký 100-200 milionů, nevím, co takového. Nebo možná dokonce ve ztrátě. No oni podľa mňa nemali ani píčka, čo ja som pozeral, to znamená, že asi moc nezarábali zatiaľ, alebo respektíve nezarábali nič, čo si pamätám, ale akože nie som si istý, úplne klamal by som. Ja sa podívam. Ja som sa díval, mne príde strašne sympatický ten jejich CEO, myslím, že to bolo jedna z dôvodu, proč do toho šli. Tak ako, dělal mne takový dojem proste, kompetentní človek, ale ako... Takže jo, tady to je trošku mimo, no, jsou ve ztrátě. Ale ono jinak, keď pozrieš, akože tu tie dokumenty k Berkshire, tak oni tam majú kopec, no nie kopec, ale akože nie je to prvá nejaká taká malá potenciálna rastová spoločnosť, ktorú kúpili a nič nezarába. Ja myslím, že oni majú aj nejaké investície, takto ja neviem, v Indii, v Brazílii a podobne, takže ono zase, asi aj ten Berkshire to bere tak, že ako nejakú veľkú pozíciu by do toho nedali, ale jednoducho, pokiaľ tam ako investujú, ja neviem, jednu tisícinu z hodnoty tej firmy, tak ako asi ich to nezabije. Takže skôr tiež to beru možno tak, že vyskúšame, uvidíme. V podstate konkurence Amazonu, teda tomu je AWS, takže uvidíme. Těžko říct, nemám to žádný názor. Dneska minus 10%, uvidíme. Takže to trošičku létá nahoru dolů. A kluci, máte někdo přehled o konkurenci pro Teslu a výrobci elektromobilů? Častý dotaz, který dostávám. Tady ty NIO, co to tam je, Nikola, tak dále. BYD. No, tak to si asi vymenoval teraz tie 2, 3, 4 firmy, ktoré sa spomínajú, ale akože podľa mňa sa často zabúda, že aj tie klasické automobilky ako pracujú na tých elektromobiloch, jo. Takže podľa mňa v konečnom dôsledku to bude asi konkurencia. Teďka se hodně řeší Nikola. Viděl jsi tam tu price to sales value? Já jsem to pozeral, oni snad 16 tisíc mali, to jsem ani nevěděl, že také něco vůbec může existovat. Tak oni nemají žádný sales, takže to jako je, to je jedno. Jo. Ale teďka ten Hindenburg, oni vydali nějaký report, že tam nařekli právě toho jejich CEO z toho, že jako nadhodnocuje ty plány a četli se o tom, viděl jsi to někde, ty se to právě řešilo, jak ta Nikola propadla a že ty, jak byly ty materiály prostě, které představovaly tu Nikolu, že tam bylo nějaký video, jak ta Nikola prostě, jak jede někde po silnici a potom oni řekli, že vlastně ona nejela, že jela po silnici samospádem, že to bylo z kopce prostě, že nemají žádný pohon a že na tom předváděcím, prostě tomhle tam byl nějaký kabel, který trčel spod toho nákladňáku, že to něco napájili prostě nějak, já nevím, jako jo, ale úplně nějak tam našli z toho, že je to podle. A já pak jsem viděl nějaké zajímavé videa na YouTube právě o tom CEO, že prostě založil několik firm a i tam jako nějak jako byly nějaké pochybné prostě věci, že to nadhodnocoval a pak to prodal za ceny prostě tady blížší, nevím, jo. Já když jsem viděl toho chlápka už nějak 2 měsíce zpátky na CNBC, tak se mi zdálo, že to strašně moc prodává ty akce, že strašně chce, aby jsme to nakupovali všichni. Jako. Takže já jsem z toho neměl dobrý pocit už tedy, nevím, jestli prostě co se tam děje a tak dále, jo, ale teď je to hodně skloňované téma. Ale přesně jak říkáš, Tome, jo, jakože já chápu ten hype okolo Tesly. Jo. Je tam prostě Elon, mají super AI, super self-driving technology a tak dále, takže tohle chápu, jo. Ale úplně nerozumím tomu, jak budou chtít ty ostatní nové automobilky konkurovat právě těm evropským automobilkám, které prostě do toho jdou taky. Jo? A jo, oni nemají tu image, jako má Tesla. Prostě, jo? Tesla je jo, prostě iPhone mezi automobily, jo? Ale ty ostatní, nevím. No. iPhony se nekazí a neodpadávají jim nárazníky po tak, cestě, tak by tak. Som to povedal, doplnil. Takže já chápu ten hype okolo Tesly, ale nechápu moc ten hype okolo těch dalších menších elektroautomobilek. Třeba to dají, co já vím. Já se tohle neúčastním. Předpokládám, že tam asi nemáte nějaké pozice v tom. Co? Ne. Nič. Já těžně, no. Kluci, nevíte, co se děje na ropě dneska? Rastě. Víte proč? Já mám taky pár dotazů na to. Bolo tam něco s OPECom, ale nevím popravdě přesně. Můžem si to pozrieť na rýchlo. Nějaký předpoklad něčeho, ale jsem to on tak jedným okom. V podstatě se to vrací zpátky, no, jako ta ropa docela vyklesala v tom předminulém týdnu, teď se to trošičku vrací na ty původní úrovně. Tohle je tak, jak ta ropa vyklesala s tím, jak klesaly ty akcie a teď se to v podstatě
Ne, já trošičku vrací zpátky, no ale... Aha, takže vraj spojené, teraz to tu čítam, to bolo asi hodinku spätne, No. či to je týmto, že Spojené arabské emiráty sa nejak preukázali alebo teda ukázali záujem o nejaké zníženie, o nejaký kat Okay. pri nejakom tom OPEC plus zasadaní, takže že by preto možno. To budou mít Americe radost, producenti. Tak jo. Ono. No. Aj ten pokles ešte, keď môžem vlastne sa k tomu vrátiť, tak jednak končí motoristická sezóna, jednak OPEC zverejnil v podstate nejaké vyhliadky, kde očakáva vlastne zase pokles dopytu po rope. Aj to hospodárske oživenie vlastne je pomalšie a na to v podstate, ako vychádzali tie správy, tak to sa dalo vlastne pozorovať pekne, ak tá ropa vlastne klesala. A myslím si, že skôr či neskôr, aj keby ešte to išlo niekde nižšie, tak si myslím, že zase by OPEC asi musel nejakým spôsobom zasahovať. Určite by zasahoval, myslím teda. No, oni pořád chtějí tu produkci zvyšovat, ne, podle toho plánu, jak se dohodli, tak je tam nějaký v říjnu, by to měli zase nějak navýšit, se napletu? No, lenže vieš, teraz ako zverejnili tie nové nejaké odhady, tak v podstate už tie nové odhady vlastne podkopujú trošku aj tú ich snahu nejak to zvyšovať, lebo sa ukazuje, že proste ten dopyt sa vôbec, teda slabo sa proste oživuje a tým pádom oni pravdepodobne to budú musieť minimálne posúvať to zvyšovanie, keď už nie opäť nejak znižiť. OK, další dotaz, kluci, nejaké vaše názory na ten vývoj S&Pčka do konce roku. Co? Tak ja mám taký úplne jednoduchý názor, proste pokiaľ idú tie vlastne peniaze, monetárna v podstate nízkoúrokové sadzby, koječka, tak myslím si, že tam je ten trend v podstate jasný a ja si myslím, že by sme sa mohli pozrieť aj na nové maxima. Čo si vymyslíte? Odvážne. Ja to mám práve, ja som tu vždy ten pozitívny a Luky mi oponuje a ja to mám teraz opačne. Ja som sa zbavoval aj toho nejakého ETF-ka indexového a podobne, takže za mňa, akože zase mi to príde, že proste tie trhy sú ako veľmi vysoko vzhľadom na tú situáciu, vzhľadom na to, že nikto nevie, že reálne ako toto celé aj s tým covidom, aj s tým uzatváraním ekonomik dopadne. Takže ja nehovorím, že som pesimista, ja som teraz niekde tak v strede, že radšej akože počkám a keď tak akože v podstate aj ešte nejaké tie peniaze z nejakých tých ETF z toho Apple, ešte rozmýšľam, že čo s tým, hej, ďalej, že čo, že či nejaké akože konkrétne akcie, alebo ešte počkám. Takže ja, čo sa považujem za takého väčšného optimistu na tých trhoch, tak ako toto už zase mne nepríde asi až také safe. Stano? Ja si tiež myslím to, čo Luky s tými nejakými all time high asi nebudem súhlasiť, ale tá prvá stránka tej nejakej monetárnej politiky, to vnímam OK, ale zase, tak ako je Tomi spomínal, máme tu nejakú tú situáciu s koronou, kde ešte nevieme, ako to môže zasiahnuť trhy. A ďalšia vec sú tie voľby. Tam si myslím, že ak by vyhral ten Biden, tuším, že aj ty, Jarda, si to vravel, že ty by si tam videl nejaký priestor pre korekciu, možno nejaký ten odpredaj. Takže tomu skôr tiež verím. Ja osobne si myslím, že možno pre tento rok už na ten nejaký smer, smerom na sever sme už limitovaní, alebo tiež som skôr taký, že radšej by som bol skeptický, než mal nejaké prehnané očakávania od tohto roka, alebo od záveru tohto roka. Tak môžeme, teraz mi napadlo, že vždy sa to takto bavíme o tom a môžeme si na to určiť takú stupnicu, že od 0 po 10, kde 0 je akože totálne bearish a 10 je totálne bullish. Tak skúste sa ohodnotiť. 10 bullish. Hey, já si fakt myslím, že prostě já si fakt myslím, že to ještě prostě, jo, samozřejmě ty volby a tak dále asi budou nějaký negativní, ale podle mě tohle byl totální fail, tady tohle, co se stalo od ta korekce, jo, že prostě jako sorry, ale jestli to je všechno, co zvládneme z těch historických maxim, udělat nějaký 6% dolů a já spadnou na ty srpnové minima a já si myslím, že to půjde ještě, víš, prostě, jo. Jednak kvůli tomu, co dělají centrální banky, a jednak prostě kvůli tomu, že pak jako pokud se
bude dařit nějak s to koronou úspěšně, bude tam nějaký hype kolem té vakciny, jako proč ne? Jo. A myslím si, že to je crazy, jo. Myslím si, že když budeme ještě víc, že to je crazy situace, ale mně tohle přišlo jako úplně, jo. Tohle nic není, jo. Já tam, když nějaká korekce mě přijde, bych čekal mnohem víc, ale vlastně to, jestli tohle je všechno, co umíme z těch historických maxim, zkoumávám to, že tam přijde ještě nějaká druhá nákupní vlna. Nehledně na to, kluci, mimochodem, my jsme dostávali v srpnu, to bylo zajímavé, historických maxim, historických maxim na úrovních VIXu, na nejvyšších úrovních VIXu v historii. Říkám to, je to pochopitelně, jo? Šli jsme na nejvyšší ceny akcí v situaci, kdy jako nikdy nebyl VIX tak vysoko, jak byl, když jsme šli na ta historická maxima. Já jsem to asi řekl, asi blbě, ale vy mi rozumíte určitě, že jo? Hej, chápeme. Takže já jsem bullish vlastně pořád, jo? Přijde nějaká korekce, něco, ale prostě... Já myslím, že ten ty číslo má na výběr. Já nevím, nějaká šestka, sedmička asi. Nebyl by som asi taky odvážný. Luky? Já jsem někde okolo osmičky, deviatky. Já jsem někde tak, jak stančí. Já budem 6,24, to cítím. Já v podstatě jako vyvěšu bílou vlajku a říkám bullish, jo? Že prostě podle mě ty trhy nemají moc na výběr, jako fakt. Ale budou velmi volatilní pravděpodobně i nadále prostě. Tak ještě mi teraz napadla jedna věc úplně od věci. Viděli jste, že Austrálie je prvýkrát za 30 rokov v recesii, že mali dva minusové kvartály? Oni prežili aj 2001, aj 2008, aj všetko, ale teraz akože od nějakého 80. neviem koľkatého mali akože official recesiu. A to hlavně kvůli tomu, lebo sú veľmi s Čínou previazaní, hej. Takže to ich akože dosť dostalo. Ale ich to aj držalo, že vtedy oni akože dosť ťažili z toho hospodárskeho rastu, hej, tie komodity a podobne, čo Čína od nich brala, takže vtedy im to pomohlo, teraz ich to trošku zrazilo, no. Tak hej, lebo Čína v podstate rastla de facto neobmedzenie, alebo neviem, ako to mám povedať, proste oni sa na tom brutálne zviezli, no ale keď už narazili na nejaký ten vrchol, tak sa to samozrejme aj pod nimi podpísalo. Tak oni možno mali aj ten začiatok skorší než ostatní, keďže Čínu to chytilo ako prvú, vieš, tak tam nejaké tie katy v tom priemysle a podobne, tak možno aj preto tá Austrália inak by to nemala, lebo ten prvý kvartál tam, myslím, že sme sa aj na to pozerali, alebo niekde som to videl u teba, že tam ten prepad nebol až taký nejaký výrazný, až potom ten ďalší, nie? Áno, áno, to boli drobné, hej. A ešte posledný dotaz. Apple a ty jeho včerejší nebo předvčerejší oznámení, co to tam bylo, Tome, ty jsi se tu myslím jmenoval, ne? Oni dali nějaké hodinky nové a nějaké iPad? Hej, oni dali nové hodinky, nový iPad a v podstatě posunuli, ono se tak najskôr čakalo, lebo oni vždy takto v septembri predstavia nové iPhony. Tento rok ako posledných pár týždňov sa už špekulovalo o tom, že asi to nepredstavia, ani to nepredstavili a tam sa riešilo, že oni tým, že boli pozatvárané nejaké tie továrne v Číne a podobne, že im povypadávali tie dodavateľské reťazce a že jednoducho je pre nich ako keby lepšie držať úroveň tej značky, že jednoducho niečo predstavia, za dva dní si to vieš bez problémov objednať, respektíve v ten deň si to vieš bez problémov objednať a ti to doručia na druhý deň, že jednoducho nemali to ešte natoľko dotiahnuté, aby to mohli spraviť, aby to mohli takto distribuovať, ale už historicky sa to raz stalo ešte, ja neviem, štvorkový iPhone alebo 4S, že tiež tam boli nejaké problémy, tak to posunuli, takže toľko, ale zase v podstate tie iPhony, to už sme sa viackrát bavili, že možno to není až taký nejaký ten driver toho ďalšieho rastu, ale ako včera predstavili zase ďalšie veci v rámci tých služieb, čo sa bavíme, že Apple už z tých služieb má asi 40% ziskov, predstavili nejakú takú apku, že Fitness Plus, neviem, že či ste to videli, to je proste o tom, že ty keď máš ich hodiny, Apple TV alebo tablet, tam si to proste spáruješ, tam ti to ukazuje, ako máš cvičiť, tie hodiny ti potom hovoria rýchlejšie, pomalšie, toto rob takto, toto rob hentak. A jednoducho si myslím, že teraz, ako aj počas tej korony, počas toho, ako ľudia si zvykli byť doma, tak akože je to celkom taká ako trefa, hej, a môže to byť zase ďalšia proste služba, ktorá je sama o sebe ako z hľadiska tržieb ako bezvýznamná, ale možno za 3 roky bude pár percent robiť z tých ziskov. Plus ešte predstavili celé také balíčky tých služieb, že si nepredplatíš zvlášť, ja neviem, Apple TV alebo Apple Music, ale jednoducho, že máš 4 služby alebo 8 služieb za nejaké zvýhodnené ceny. Takže ono tieto veci podľa mňa relatívne dávajú pri tom, že napríklad v Amerike koľko sa zarába a tam, že to je celé dostupné, že nejaké rodinné zdieľanie 4 tých služieb stojí, ja neviem, $20-30 mesačne, čo je tam ako úplne minimálna suma, hej, taká relatívne
relatívne nízka, tak ako tam si myslím, že by sa to ako mohlo chytiť a že aj keď tie akcie moc dobre nereagovali, ako oni skončili v pluse, ale veľmi mierne, ale že si myslím, že tie akcie práve mali ako keby lepšie reagovať možno ako keby sa tie iPhony predstavili. Lebo tie iPhony, to je proste taký trh, že ono tie cykly sa ako posúvajú, tie iPhony už ľudia nevymieňajú každý rok, ako keď boli o polku lacnejšie, ale si ich držia, neviem, 2, 3, 4 roky. Takže celkom zaujímavé. A inak ešte jednu vec. Sorry, že som sa tak rozkecal, ale to som čítal aj tak dávnejšie, že tie nové iPhony, že budú asi dosť cielené ako na Čínu, jednak akože 5G, že oni už tam majú vybudované a tá nová generácia má to 5G, ale že hlavne tá Čína, že momentálne má ako keby najstarší nejaký súbor iPhoneov v tej krajine za posledných 5 rokov. To znamená, že ja neviem, že ten priemerný vek tých iPhoneov, čo tam sú, čo tam ľudia majú, je, ja neviem, 3 roky, vymyslím si, kdežto taký dlhodobejší priemer za tie posledné roky boli, že vždy ľudia si kupovali nejaké tie novšie, takže aj s tým Apple ako počíta, že tam sa to ako dosť obmení v rámci tej Číny. A oni ešte, mám pocit, predstavili nejaké tie hodinky, ne? Jaký tak levnejší, ne? Že jo? Áno, áno, hej. A to sme zase pri tom, že čo sme sa bavili, ako je ten iPhone SE, tak oni predstavili aj tie hodinky Apple Watch SE. A to je to, že predajú ti lacnejšie zariadenia a cesta ťa budú tlačiť, alebo jednoducho sa ti snažiť predať nejaké tie služby, na ktorých v konečnom dôsledku ako zarobia viac. Takže idú tým modelom, čo sme sa bavili, že jednoducho už to nebude, že Apple rovná sa iPhone. Hej, možno pre ľudí, ako pre nás všetkých, áno, na prvý pohľad, ale z hľadiska zisku a tržieb Apple rovná sa služby. Jo, zaujímavý. Ja teďka ešte od té doby, co sme sa naposledy slyšeli, tak vypuklo kolem toho Apple docela halo kvôli tomu, jak zakázali ten Fortnite, to bol, mám pocit, že jo, Epic Games, jak si tam dali. Áno, že, áno, si... áno, hej. Oni si tam prepašovali do tej jabky nejaké platby, ktoré idú mimo akože Apple. Jo. Ale sranda, aj to poznáš to pozadie, že jak to mali nachystané, aj celú tú žalobu, že Apple im to blokol a oni tú žalobu snad, ja neviem, do hodiny vypustili, že to bolo úplne evidentné. Hej, oni si o to říkali, víš co, ono to možná souvisí s tím napätím medzi tou Amerikou a Čínou, víš co, pretože Epic vlastní, mám pocit, Tencent do značnou část tam má Tencent a chtěli prostě nějakým způsobem možná, víš co, poškodit Apple, ale možná jako částečně poškodili sami sebe. Mimochodem, ale já díky tomu jsem se dozvěděl, jak funguje ten jejich obchod, že oni fakt mají 30% si účtujou z té částky, kterou jakoby Epic dostává od těch uživatelů. Jo? 30% mají... Prvý rok, nie zo všetkého, tam sa to potom znižuje a na niečom vôbec ako nemajú, takže to je v podstate takéto trošičku zavádzajúce číslo, ktoré sa všade akože objavuje, ale ja mám k tomu takú tabulku, niekde to mám uložené, tak keď chceš, keď mi napíšeš niekedy zajtra alebo tak ja ti to pošlem a tam to je presne rozpísané, že koľko si berie ako prvý rok, druhý rok, koľko si berie za nejaké priame platby, koľko si berie za tie a tie veci, že ono keď to spriemeruješ, tak je to možno, ja neviem, 15%. OK, tak to je zaujímavé, to som nevedel, som si, že mám práve 30. Což jako je dost, ale tam pokud mají mít, tak to je samozřejmě asi... Ale jinak Google má to jisté, nevím, či víš. To vím, že mají taky 30, ale oni mají jako snižujou to potom, jo? To neviem, to sa priznám, že netuším, ale Apple to akože má znížené aj tie ďalšie roky, ale zase na druhú stranu máš proste prístup k, ja neviem, 2 miliardám zariadení, hej, 30%, takže niečo za niečo. Dobrý, tak jo, to bol asi... Poslední dotaz, který jsem tady dal, některého jsem přeskočil, ale nebudete se na mě snad zlobit. Kluci, dnes to bylo takové trošku línější, ale to se ho občas stává, když ty tady jsou línější. Příští povídání o trzích bude... výsledková sezóna, to bude ještě daleko, že jo? To bude daleko, no to až možná nějaký měsíc a pol se rozbehne. Tak něco dáme dovtedy určitě. Jasné, snad se to trošku rozhýbe. Dobrý, tak vám děkuju za dnešní účast. Já to tady ještě nějak zprocesuju a hodím to zítra na web a pro ty, co to nestěli, tak si to budu moc poslechnout. Dobrý, tak jo, díky kluci, mějte se a zase někdy naslyšenou. Čau tě, dovidenia všetkým. Do počkej.